Na územie veľvyslanectva preniklo asi 50 ozbrojencov. Podľa mňa o tom vedeli minimálne deň popred. Každá informácia má svoj účel. Dúfal som, že týmto všetko skončí. Každá náhoda má svoju príčinu. Každý život má svoju cenu. Jedna zlá odpoveď a pošlu vám ju po kúskoch. Kriminálny špionážny seriál Spiaci agenti. V premiére, v stredu večer, na Jednotke.